Takže teraz sme pripojení k riadiacej jednotke v showroome v Prešove, kde následne môžeme exportovať aplikáciu, importovať alebo zmazať aplikáciu. Exportovať nebudeme, nakoľko máme momentálne aplikáciu prázdnu, ale môžeme si napríklad na ukážku naimportovať aplikáciu, čo je nahraté v showroome v Prešove. Ako vidíte, pripojenie je stabilné a prenos dát je veľmi rýchly. Po importe, samozrejme, tak ako pri skenovaní, budú všetky vstupy zoradené v prostrednom stĺpci, výstupy v pravom stĺpci, štruktúra budovy v ľavom sivom stĺpci. Takže ako vidíte, pekne tu máme aplikáciu, ako vyzerá v showroome v Prešove. Funkciu importu aplikácie odporúčame použiť vtedy, ak si myslíme, že užívateľ od posledného nášho nahrávania aplikácie mohol si nejaké veci zmeniť a podobne. Ak by sme túto funkciu nepoužili a vykonali by sme zmeny v aplikácii iba v rámci uloženej aplikácie v počítači, tak prenosom aplikácie by sa zmeny, ktoré si vykonal sám užívateľ, stratili.